čekání do prvé. Idem. Tak. Lepšie, lepšie, lepšie. Pekne do rohu. A ide. A prečo? Váha dopredu, noha, ruka, to je ono. Pekne do rohu, vytláč. Tak, rovno a ustupujeme, váha. Ťukni, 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 zatlač, zatlač, zatlač. Dobre, a ide. Tak, a povolíme vnútornú oťaž. Tak. A makam, makam, makam. A jo. Tak. Pekne do rohu. Rovná. A ideme. Vnútorná, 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 vnútorná. Ťuknem, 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 ťuknem. To jo. Makaj, makaj, makaj. A pekný prechod. To je ono. Ale přitračame. Nedrží uvoľmi. To je ono. Tak, tu dudko pred tým obratom. Vieš, jak máš ísť viacej na ohrádku, aby ti neod... Keď odstaví zadok. Čiže čo najviac čelom k ohrádke. Tak. A točíme. Pomalinky váha z kroka na krok. To je ono. Tak, tak. A uzbieraj. Vás to nemôžem teraz. Za sekundu, hej, ti zavolám. Čau. Tak, pekne na seba, na seba, na seba. A idem. Vnútrovom, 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 ramena. Tak, makám. Váha, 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 to je on. Nepredkláňame. Pekne do rohu, krátka diagonála. A dotlačíme. A tri kroky, jasné. Už stoj. Raz, dva, tri, a lup. Dobre, dobre. Na seba nepredkláňame. Váha, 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 nesku, lahučko, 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 tak. Dobré. Váha. Sadkaj si do nej, nepredkláňame na seba, lebo pôjdeš ohýb. Na seba, zakloníme, zakloníme, vnútorná noha, silná vnútorná noha, to je ono, krok. Tento bol najkrajší. Halu. Výborne. No, toto ti pekne vyšlo. A kľúč, ček, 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 výborne. To je ono. Poď, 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 výborne. Dopláč. Ešte, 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 ešte. Tak, a dotlačíme. Dobre. Dobre, ujo, Cyril, pauza.